chvála čest, a tej ti sláva i moc vznešený. Jediný svätý Boh, a tej ti chvála čest, a tej ti sláva i moc vznešený. Jediný svätý Boh, Baránok, veľmi milovala deti. Zvlášť mi na srdci ležali siroty,
ktoré nemali otca a matku, aj najradšej by som bola už ako dieťa sama. Založila jeden obrovský sirotinec, ktorom by som bola zhromaždila všetky siroty z celého sveta a bola im tak matkou i otcom, starala sa o ne, naučila ich žiť, robiť, váriť, proste upratovať všetko. Všetko som ich chcela naučiť a zahrňať ich nekonečnou láskou. Potom, keď som uverila v Pána Ježiša, tak som odrazu pochopila, že toto, táto láska, ktorú my smieme zažívať od našich rodičov, súrodencov, starých rodičov, našich blízkych doma, je len jedno maličké, jedna maličkosť z toho, z tej dĺžky, šírky, hĺbky a výšky, ktorú smieme zažívať z lásky Božej. A uvedomila som si aj v tejto chvíli, že láska Božia je vlastne tá, ktorú potrebuje každý človek. A darmo majú deti rodičov a majú rodičovskú lásku, pokiaľ nepoznajú Boha ako svojho Otca a Pána Ježiša ako svojho Spasiteľa, tak ani oni nepoznajú tú pravú a skutočnú lásku. A tak moja túžba sa rozvinula od týchto detí ešte viacej a ešte viacej som chcela bojovať a zápasiť a chcela som im k tej pozemskej láske, k tej otcovskej, materinskej, k tej praktickej pridať ešte aj tú lásku, hovoriť im o tej Božej večnej láske. No a teraz k samotnému príbehu, to bolo na začiatok, pretože to... A najviacej som ale túžila ísť, ktorý keď som uverila, nie do zahraničia a nie do hociakého, ale prosím do tej velikánskej Afriky, lebo som vedela, že v Afrike minimálne, tak sa to vtedy hovorilo, písalo, vtedy sme nemali toľko správ, ako máme dnes, že tam je veľa sirvot, deti bez rodičov, tak som si myslela, teda Afrika to je to pole, kde by som chcela ísť a pracovať pre Pána a doukazovať, poukazovať na jeho lásku, starať sa o tie deti. Medzi tým som sa vydala, môj manžel tiež chcel ísť do zahraničia, ale trošku do iného, lebo on mal iné starosti ako ja. On sa nevedel ako veriaci človek vysporiadať s tedajšími pomermi v komunizme, v komunistickom zriadení, napríklad na 1. mája ísť popred tribúnu, áno, ako študenti napríklad povinne a tak nech žije KSČ volať a ja neviem čo všetko k tomu ešte. Proste nejaké také dvojtváre mu nesedelo. Nechcel s tým bojovať, absolútne sa s tým nechcel vysporiadať. A nakoniec v práci, keď potom už sa zamestnal a žiadal o, chcel si robiť doktorát, tak mu povedali, že teda on ako veriaci nemá na to nárok, nebudú ho podporovať. A z technika, z elektrotechnika, ktorý bol dokonca na školení 2 mesiace v západnom Nemecku, čo vtedy nebolo bežné, ano, tak ho zdegradovali na elektrikára a chodil na smeny a vymieňal žiarovky a podobné záležitosti. Toho samozrejme nenaplňalo a jeho túžba proste uísť z tohoto, z tejto beznádejnosti alebo bezvýchodiskovosti, ako to on videl, bola ešte väčšia. No a tak niekde sa tie naše túžby stretli, ja ísť k deťom do Afriky, on zmiznúť odtiaľto z tohto prostredia, tak sme sa aj našli. No a tak sme začali o tom rozprávať a on mi hovorí ešte, no keby si išla so mnou na západ, tak tu nám vlastne nemáš možnosť ani len si urobiť biblickú školu, tu neboli biblické školy, tam by si si urobila biblickú školu, no ak pán bude chcieť, tak môžeš ísť aj za misionárku do Afriky a môžeš sa starať tam o deti a všetko. Týmto spôsobom sa ma snažil nejak dostať na tú svoju motu, aj celkom dobre ma dostal a už som sa nekonečne tešila do tej Afriky. Keď ale prišla tá skutočnosť, on bol služobne niekoľko týždňov v zahraničí a zavolal mi, že teda mám ísť na policajtom sa opýtať, či sme dostali doložku, že ideme na dovolenku do Jugoslávie. A samozrejme som vedela, že to už je spojené s tým, že lebo cez Jugosláviu sa utekalo na západ vtedy. Tak vtedy som už nemala až takú veľkú túžbu ísť do tej Afriky, ale dobre, tak som povedala, idem, však nakoniec, my sme sa narodili tu, Pán Boh nás postavil tu
A určite on nedovolí, aby sme išli kde si kam si do sveta. A naše, ja vidím naše poslanie a našu úlohu tu na, v tejto krajine, na tej, teda, kde sme sa narodili. Tak nás máme postaviť. A my sme ale tie víza naozaj dostali. Hoci naša mladšia dcerka v tom období mala ani nie 4 mesiace, čo bolo nezvyklé na tú dobu, že bolo to v roku 85. že by s takým malinkým dieťaťom vôbec niekto cestoval vtedy do Juhoslávie na dovolenku. A oni nám teda dali vízum a dokonca pre celú rodinu. Po väčšine prípadov zostával, alebo musel zostať jeden člen rodiny doma. My sme dostali všetci štyria, teda dve dcery a my staršia mala 3 roky. Potom, keď sa manžel vrátil domov, samozrejme, že sme nikomu nič nepovedali, bojovali sme vzájomne medzi sebou. Ja som ho presviedčala, že to nie je možné, aby sme odišli, pretože to nemá zmyslu, pretože Pán Boh nás tu postavil a on nechce. Keby on chcel, aby sme išli, tak by nám to dal jasne vedieť. On hovorí, že aj manžel mi povedal, nám to dal vedieť tým, že sme dostali teda tú doložku vycestovaciu do Juhoslávie, no a tam si už môžeme urobiť to, čo chceme, áno? Čiže cestu máme voľnú, Pán nám to umožnil. Ja som to tak nevidela, tak sme si spolu, keď sme si spolu čítavali, tak samozrejme, že z Biblie tak sme hľadali slova. Vidíš, máme ísť, a ja vidíš, nemáme ísť. A zaujímavé bolo jedno, že ten istý veršik, tie isté slova, každý z nás tam videl to svoje. Áno, máme, nemáme. Tak vedne sme povedali, nie, toto nemá význam, my nebudeme takto čítavať spolu, lebo nič iné nerobíme, len máme ísť, nemáme ísť, áno, toto nie je oslava Božia, my proste takto sa ďalej nedostaneme, to nie je čítanie slova Božieho s úctou, a tak, ako sme to aj chceli. Tak sme od toho upustili, čítal si každý sám, a už sme nediskutovali o tom, bolo to pár týždňov, také obdobie ťažké cez leto. No a krátko predtým, ako sme mali ísť, tak manžel, teda 2 dní predtým, bývali sme v Martine, manžel mi hovorí, vieš čo, ja zaveziem deti k tvojim rodičom na Oravu, lebo aby sa oni s nimi potešili, lebo zajtra večer o 9:00 štartujeme a odchádzame. No dobre, takže rodičom on povedal, že teda aby si detičky užili ešte, a hlavne, aby teda ja som mala čas, aby som mohla pobaliť na dovolenku do Juhoslávie. Samozrejme, že sme im nič nepovedali, to sa nedalo. No ale ako odišli deti preč, to ja som sa posadila na gauč a vlastne nebola som schopná už sa ani len donútiť postaviť sa, lebo dovtedy aspoň tie deti ma nútili, že som stala, niečo som urobila, museli jesť, musela som ich umýtať, spať a tak ďalej. Ale odrazu tu nebola ani len tá náplň a ja som dostala sedieť na tom gauči, sedieť a čakať. Čakať, čo sa stane do druhého dňa, večer o 9:00. Na druhý deň nebalila som, manžel mi viackrát povedal, no už začni baliť, už začni baliť. Nevedela som, nedokázala som, tak som ho presvedčala, ako môžeme odísť. Hej? Máme pestúnskeho syna, Emo, ktorý bol u nás, vtedy mal 20 rokov, chodil na vysokú školu, ale potreboval nás ešte. Bol dospelý, ale napriek tomu nás potreboval. Nechcel som ho sklamať. Už bol sklamaný ako sirota od svojich vlastných rodičov, od matky, od otca. A teraz ho sklameme my. Môj brat bol postihnutý, už mal úraz vtedy. Moja mama bola po infarkte, Jurkov otec bol po infarkte. Hovorím Jurkovi, ako môžeme odísť z takéhoto prostredia? Títo ľudia nás tu potrebujú. Oni ešte nezažili lásku Božiu. Ja chcem, aby sme im o láske Božej hovorili, aby sme žili s nimi, aby sme im pomáhali a tak ďalej a tak ďalej. Proste nie. A prišiel druhý deň, popoludní, manžel sa rozhodol, že teda ide zobrať deti na Oravu, teda k mojim rodičom a ešte mi pripomenul. No a ty sa už prosím ťa postav a začni baliť. Mne ešte napadlo, že sme mali na svadobnom oznámení, býva jeden verš, no my sme si dali 2, neviem prečo, či to už tiež bol netrzvesel z niečoho. A ten môj bol taký, ktorý som si ja vybrala, bolo z knihy Rút. Kam pôjdeš ty, tam s tebou pôjdem ja.
Tvoj Boh, môj Boh. Tvoj ľud, môj ľud. A ešte keď si človek na toto zmyslel, že vlastne čo, tak som manželka, predsa len manžel je ten, ktorý je hlavou rodiny. Navyše pred svadbou sme sa dohodli, mali sme málo času na sváž, ale dohodli sme sa, že ak sa nebudeme vedieť v niektorých situáciách dohodnúť, zjednotiť, tak bude on, je to on, ktorý rozhodne. No on rozhodnú sa, nevieme zjednotiť teraz, síce chceme ísť obidvaja do cudziny, ale do rozličnej, nevieme sa zjednotiť a on rozhodol. Tak ja by som mala ísť. Potom tu bol ešte ten verš zo svadobného oznámenia. Nejakým spôsobom som bola veľmi nespokojná, napriek tomu som nechcela ísť kvôli tým okolnostiam, ale asi najväčšie, čo ma držalo tu na, bol strach. Strach z toho, že nás Pán Boh potrestá. Že on nás postavil tu na toto miesto a my teraz sa pobereme, odídeme a ja neviem, čo on s nami urobí, pretože my sme si išli vlastnou cestou, našou cestou a nepýtajme sa na jeho cestu. A tento strach mi nedovolil vstať a ísť variť, tento strach mi nedovolil nič. Ja som mala taký dojem, že som bola ako ochrnutá, nevládala som sa ani modliť, ani nič. Keď Jurko odišiel pre deti, zatvoril dvere, až vtedy som padla na kolená a začala som sa modliť. Modlila som sa najskôr za to, Pane, daj, aby niekto sme ochoreli. Lebo dohoda bola, respektíve manžel pristúpil na veľký môj nátlak na ňu, že ak by čo i len nátku niekto z nás štyroch dostal, tak to je znamenie, že nemáme odísť. Máme zostať tu. No a pri maličkých deťoch nie je problém dostať bolenie brúška, nátku a podobné záležitosti. Tak som sa modlila. Vtedy som si uvedomila, prečo sa modlíš týmto spôsobom? Prečo sa rúhaš Pánu Bohu, aby ochoreli, aby sa niečo po ceste stalo? Čo keď budú mať haváriu? Prečo nechávaš priestor satanovi? Ja som Boh, ja som Svätý Boh a ja som... Mne bolo až špatne, mne bolo zle, plakala som, prosila som o odpustenie za takúto modlitbu. Ako sa môže jedna matka, jedna manželka takto modliť, som sa pýtala. Pán mi to odpustil a som povedala, Pane, tak čo mám robiť? Ako sa mám modliť? Ty mi ukáž. Ja už modliť sa za to slovo, ktoré mi ty chceš dať. Ja viem, že mi ho môžeš dať a ty ho chceš aj dať. Ale ja sa bojím toho slova. Teď som si uvedomila, že áno, najskôr sa musím modliť za to, aby som bola ochotná prijať vôľu Božiu. A to je asi to najťažšie v živote, čo každý z nás musí vždy na novo a na novo zažívať. Nie raz, nie dvakrát. Prijať vôľu Božiu za svoju, ďakovať Pánovi za to, byť vďačný za to a oslavovať ho v tej situácii, v tej chvíli. A tak som sa modlila za to a prosila som, nech Pán upokojí moje srdce, nech mi dá istotu, lebo nechcem odísť, nechcem, aby nás on potrestal, nechcem urobiť niečo, čo by nebolo v jeho pláne pre náš život. Ale na druhej strane som manželka. A tak trvalo to nejakú tú hodinu, nejaké hodiny, pokiaľ som pocítila hlboký, nekonečne hlboký pokoj v srdci, ktorý sa nedá opísať. A vedela som, že teraz má Pán pre mňa pripravené slovo. A že to slovo bude, nevedela som, aké bude. Zostaň alebo choď. Lebo pre mňa zostať bolo postaviť sa proti manželovi. Choď. Bolo postaviť sa proti môjmu vlastnému svedomiu, proti tomu, čo bola rodina a tak ďalej. A keď som mal dostal tento pokoj, tak som sa znovu modlila, mala som takú krabičku s veršikmi som dostala od priateľky kedysi a povedala som si, ja si vyťahnem veršik, odtiaľto, neviem si otvárať Bibliu, alebo tak, nemali sme žiadne pomôcky, príručky, vtedy nič na čítanie. Takže nejaký ten verš si vyťahnem, teda na moje aj celé texty vyťahnem a už
tak ako pán dá, tak urobím. A tak som si aj vytiahla, a vytiahla som si žal 63. Boli tam nejaké verše, ja som ho začala čítať hneď od začiatku. Na začiatok vám prečítam. Ano. Bože, ty si môj silný Boh, hľadám ťa hneď za svitania. Moja duša žízni túžbou po tebe, moje telo práhne po tebe vo vyschlej zemi a zomdlenej bez vody. Tak som si myslela, áno, je to, žijeme v takom období, žijeme v takej zemi, kde teda túžime po Božom slove, ale toto sa nemôže zhlásať úplne slobodne a voľne. Tak ťa budem hľadať, tak budem hľadieť na teba v svätyni, aby si videl, aby som videl tvoju silu a tvoju slávu. Lebo tvoja milosť je lepšia ako život, moje rty ťa budú veľesláviť. Tak ti budem dobrorečiť po celý svoj život, v tvojom mene budem pozdvihovať svoje ruky. Stále to bolo pre mňa tu. Ako tukom a sadlom bude sa tam cítiť moja duša a moje ústa ťa budú chváliť plesajúcimi rty. Tam. Ja som mala preklad, kde bolo slovičko tam. Nie tu, ale tam. Pre mňa to bola, vtedy som dostala pokoj do srdca a vedela som, môžeš ísť. Môžete ísť, nemusíš sa báť, ja pôjdem s vami, ja vás požehnám, ja vás budem viesť, ja budem vašim ochráncom, nemusíš sa báť. Tam. Áno, Biblia to myslí na tú večnosť. Pre mňa to bola vtedy jasná odpoveď. A tak som vstala, dala všetko, poďakovala sa, začala som spievať oslavné piesne pánovi a začala som baliť. Keď prišiel manžel asi na 3/4 hodinu aj s deťmi, to však priviedol aj moju mamu, ona sa povedala, že teda mi príde pomôcť ešte s detičkami, aby sme mohli v kľude pobaliť, aby som na im dá jesť večeru a tak ďalej. A tak skutočne za 2,5 hodiny som bola zbalená pre celú rodinu na celý život. A bol to výkon vtedy. Samozrejme, moja mama nič netušila. Boli sme všetci spokojní, šťastní, išli sme na dovolenku. Manžel ten neveril vlastným, nemohol veriť vlastným ušiam a očiam. A vydali sme sa smerom do Maďarska, lebo vtedy sa chodilo tak, do Jugoslávie, proste cez Maďarsko. Keď sme prešli cez hranicu asi o polnoci, tak manžel mi hovorí, to on sa bola bez problémov, manžel mi hovorí, že pozri sa ešte raz, obzri sa ešte raz naspäť, lebo Slovensko z tejto strany už nikdy neuvidíš, lebo to bolo Maďarsko, kde vlastne áno, tiež bolo komunistické, kde sa nedalo prísť, aby sa človek mohol na to Slovensko z tejto strany pozrieť, lebo z tohto miesta už nikdy neuvidíš. A ja bez toho, že by som sa bola pozrela, nepotrebovala som sa pozrieť, bez toho, že by som bola mala nejakú myšlienku, alebo chcela niečo povedať, alebo odpovedať, alebo niečo urobiť, mne sa ústa otvorili, moje ústa sa otvorili a odpoveď znela. Ja sa nemusím obzerať. Ja síce odchádzam, ale moje srdce zostalo na Slovensku a budem slúžiť slovenským deťom. V aute nastalo ešte hrobovejšie ticho, ako bolo, keď sme boli na colnici. Proste s manželom sme sa na seba pozreli, zostali sme bez slova a nijeden nemohol nič povedať. Obidvom nám bolo jasné, že to neboli slova, ktoré som ja chcela povedať, ktoré som ja vypovedala, veď som chcela ísť do Afriky a nie na Slovensku slúžiť slovenským deťom. A ešte to slovo slúžiť slovenským deťom, vtedy sa slovo slúžiť ani nepoužívalo bežne. A tak bez slova, keď sme prišli, potom samozrejme prišiel ten útek cez hranicu, ktorý bol trošku dramatický, hlavne pre Juraja, pretože je mu na veľvyslanectve v rakúskom veľvyslanectve v Ljubljane povedali, že vlastne Čechoslováci a Juhoslovani majú teraz najnovšie zmluvu, podľa ktorej, keď príde auto s československou značkou a s pasmi, v ktorých je rakúske vízum, tak pasy majú podrať a
auto vráti naspäť teda to a prídeš vlastne do Československa bez pasu, čiže je jasné každému, pasy prídeš za tebou poštou. Takže je bolo jasné každému, čo ťa čaká v tejto krajine, keďže si chcel uísť. No a druhá, tak manžel povedal, takže on pôjde teda, že pôjdeme cez hranicu, že prejdeme len tak na Čína, teda cez zelenú hranicu, cez les a cez polia. Oni ho veľmi predtým varovali, pretože hlavne s dvoma maličkými deťmi, ktoré sa každú chvíľu môžu rozplakať. Je to príliš nebezpečné, lebo Jugoslovani strieľajú po tých, čo idú. Nemusia zastreliť, ale stačí, keď ťa podstrelia, proste môžu prísť aj k vážnym úrazom, ale mohli aj zastreliť, áno. Mali teda s Čechoslováky takúto zmluvu. No keď sme ešte išli hore, do kopcov, sme sa driapali na tým autom, tak manžel hovorí, ďaj, a oproti nám išli autá s českými, slovenskými značkami naspäť. Manžel hovorí, no ale počúvaj ma, títo tam neboli určite na dovolenke, tam v tých horách. Hovorím, no nie, no tých asi len vracajú, no čo budeme robiť, hej? No nie, že sa pôjdem opýtať. No a tak nič, postavili sme sa do šory, prišiel colník, ten si pozrel len značku spredu, zozadu, tak to urobil a podral sa mávou rukou a podral sa preč. Povedal si, no ďalší, ktorí pôjdu na dol. No a keď sme prišli k pasovákovi, pasovák Juraj rozdal mu pasy, zobral pasy, díval sa do pasu na nás, do pasu na deti. Juraj ten tuším ani nedýchal, ten sa nedíval ani na pasováka. Ja som z neho oči nespustila, ale ja som bola úplne kľudná napriek tým autám nejakým spôsobom, lebo ja som ten pokoj, ktorý som získala pri tej modlitbe, tak ten nebolo možné len tak rýchlo zmariť, ani tie autá vracajúce sa ho nemohli zmariť, hej. No a on, ten mal sa potom ešte raz, pasy zložil, podal ich Jurajovi do ruky, prižmúril obidve oči a rukou urobil tento pohyb, akože choďte. No, za tunelom, keď sme prešli cez zahranicu a za tunel, Juraj musel zastaviť, pretože bol od hlavy až po pety, mokrý, ako keď bol niekto vylial na neho vedro vody, ale doslova do písmena, ja som to ešte v živote nevidela, že by sa niekto bol tak spotil. No a tak sme sa objavili v Rakúsku a tam sme si už povedali, no dobre, ale teraz sme dostali nejakú úlohu, že ideme slúžiť slovenským deťom, tak potom, čo sme boli v tom utečeneckom tábore, sme sa ohlásili u Trudy Pullman. Ona bola misionárkou pre východnú Európu, pre bývalé krajiny, teda bývalé krajiny, komunistické krajiny. Chodievala k nám aj do Československa, robievala školenia, ako viesť nedelné besiedky, ako zvestovať Božie slovo deťom, ako privádzať deti k Pánu Ježišovi. Tak nás učila. Vedeli sme jej adresu, to sme sa všetko, to Juraj sa všetko naučil na spameť, takže sme tam išli. Ozvali sme sa u nej, no a povedali sme jej teda, že máme slúžiť slovenským deťom. Juraj začal hľadať prácu a ja, že tam budem. Juraj začal tak, ona hovorí, to je fajn, nebudem musieť prenášať tieto knihy, preklady hore dolu cez hranicu na vytlačenie, takže vy to mi tu preložíte, zredikujete, napíšete, ja som písala, vedela písať na stroj, tak mi zohnala nejaký starý písací stroj. A tak sme nejaké tie týždne pracovali intenzívne na prekladoch pre detské knihy a materiály. Krátko, niekedy začiatkom decembra, toto celé sa odohralo v polovici septembra sme odchádzali, 5. septembra konkrétne, a v začiatkom decembra sa u nás, tam, kde sme boli v tom tábore, ešte sme boli ako v utečeneckom tábore čiastočne, ozval kazateľ z Bratislavy, z cirkvi bratskej, a prišiel za nami, hovorí, že povedal, že sa vracia zo Švajčiarska, bol tam na konferencii vo Švajčiarsku a má pre nás novinu. Počúvali, čo? Hovorí, víte čo? Keď som išiel do Švajčiarska na konferenciu, zastavil som sa o Trudy Pullman,
A Trudy Kuhlman mi povedala, že ste tu a že robíte, lebo som sa aj pýtal, že teda kedy prinesie ďalšie materiály, aby sme mohli pripraviť prekladateľov a tak ďalej. Ona povedala, že už nemusíme, lebo že má teda tu ľudí, ktorí jej to robia, venovala vás obidvoch, sme sa poznali osobne s ním. No a on pokračoval na potom ďalej do toho Švajčiarska. Tam ho prišli navštíviť ľudia, ktorí boli tiež bývalí utečenci z Monaka, lebo vtedy bolo v Monaku vysielanie Transworld Radio a oni došli tam a hovorili mu, prosím ťa pekne, Transworld Radio vydalo vyhlásenie, že minimálne to európske a severoafrické a azijská, táto východná Ázia, tá pre tú časť sa vysielali programy z Transworld Radio odtiaľ, že v každom jazyku, kde sa vysiela aspoň jeden program pre dospelých, tak musí sa vysiela program pre dospelých, musí sa vysielať aspoň jeden program v týždni pre deti. A, takže sa naštartovala v celom Transworld Radio na celom svete, modlitevná reťaz, kde sa modlili za tie jednotlivé jazyky, za to, aby našli spolupracovníkov. Samozrejme, v drvej väčšine to boli dobrovoľníci, ktorí to robili na vlastnú pesť všetko. A niekedy v tých krajinách niekedy sa to nedalo, čiže tu niekde vonku. No a už sa vo všetkých krajinách našlo, pre všetky krajiny, pre všetky jazyky našli niekoho. Tí Slováci hovorili, vieš čo, len my sa už modlíme 2 mesiace, ja neviem, asi sa zle modlíme, ale pre slovenské vysielanie sme ešte nikoho nenašli. My sme už prosili aj tých Slovákov v Juhoslávii, tam boli zbory, hej, v Juhoslávii Slováci, a že všetci nám odmietajú, že vieš čo, my sa už hambíme, že sa zle modlíme, hej, ale potom zase si hovoríme, že modlia sa aj oni s nami, hej, takže čím to je, že prečo tam. Prosím ťa, keď sa vrátiš naspäť na Slovensko, tak presvedč nejakú mladú rodinu, ktorá teda má vzťah k deťom a ktorá robí v detskej práci, aby sa pobrali, aby ušli a aby nám sem prišli, aby nám tieto programy tu robili, lebo my sme už úplne beznádejní, už nevieme, kam, čo máme robiť, hej, ako sa máme modliť. On sa na nich pozrie a hovorí, že ale ja už posielať nikoho nemusím. Že ako, čo? No, Pán Boh to už urobil, on už poslal. Že kde je koho? No tak on hovorí, v ten moment, ako oni dopovedali, ten kazateľ nám povedal, ja som vedel, že ste to vy, ktorých Pán Boh poslal, jemu to bolo tak položené na srdce, že my sme tí, ktorí nebudeme pracovať pre detskú misiu priamo v tom zmysle, ale budeme pracovať pre Transworld Radio a tak slúžiť slovenským deťom, tak ako to bolo povedané, to som povedala vtedy v tom aute. Takže týmto spôsobom bolo vlastne potvrdené aj to, že tam budeme oslavať Pána Boha. A tak sme potom smeli z milosti Božej prijať túto službu. Veľmi sme sa veľmi tešili, zvlášť ja. Ja som robila programy, Juraj mi robil technika, celú tú techniku okolo toho a chodili sme to nahrávať do Evangelium Zvonku, tam do rakúskeho Transworld Rádia. Oni nám dali vždy na sobotu, každú sobotu zbalili deti, navarili fazulovej omáčky alebo proste niečoho a išli sme do Transworld Rádia nahrávať sobotu čo sobotu a potom boli tieto programy boli vysielané. Vďaka Pánovi ani Jurajovi bratia, ani moji bratia, ani rodičia, proste nikto nemal z toho žiadne problémy, napriek tomu, že samozrejme oni si odsledovali, kto to vysiela, aké hlasy odkiaľ idú a tak ďalej. Boli raz predvolaní, brat jeden, oni mu presne povedali, že teda som to ja, áno. No ale Pán nedovolil, aby bolo niekomu ani v tú dobu ublížené. Čiže nikto neutrpel újmu ani z tých našich blízkych, ktorí zostali tu na a smeli sme takto zvestovať lásku Božiu dlhé, dlhé roky. Ďakujem. Thank you.
zadać.